Čauky mňauky, vítajte pri novom videu, ktoré bude o tom, ako si postaviť portál do Endu. Takže, otvorte si Minecraft a dajte si hra pro jedného hráče. Dajte si vytvoriť nový svet. Názov svetu si dajte, aký chcete. To je jedno. Herný mod, najlepšie tvorivá hra a vytvoriť nový svet. Takže keď sa vám vytvorí nový svet, zoberte si v ponuke obsidian, a kresadlo. Spravte si to v rozmeroch 3x3. Takže 3 podĺžke. Pardon, 4. Výška tiež 4. Keď to budete mať hotové, zoberte kresadlo a stlačte pravé. Tak vojdete do Endu. Tak. Vojdete do Endu a toto je End. No, hádam to poznáte. Je tu vlastne všetko z väčšného horiaceho kameňa. No, to bolo k tomuto videu všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Nezabudnite ho zdieľať. Takže, čaute.